Ahojte priatelia, nachádzame sa v senických hudobninách Jimmy Market. Dnes si niečo povieme o veľmi zaujímavom perkusívnom nástroji nazvanom cajon. Určite ste sa s ním všetci stretli, napríklad na nejakých akustických koncertoch vašich obľúbených kapiel. Je to skvelá vecička, skvelý pomocník, pretože v dnešnej dobe klubovej, kedy chodia kapely hlavne po kluboch, je to veľmi vkusná záležitosť, ktorá dokáže krásne doprevádzať kapelu. Obsahuje teda tú zložku basovú a tú zložku rytmičákovú. Kopec ešte takýchto perkusionistov používa rôzne bočné nástavce, nejaké mini činelky a podobné záležitosti. Tento Meinl ma rozhodne zaujalo touto prednou doskou, ktorá je vyrobená z exotickej dreviny s názvom Makach Burl. Ďalej telo tohto cajonu pozostáva, alebo teda skriňa cajonu z kaučokovníku. Ďalej v tejto diere sa nachádza imbusový kľúč, ktorý môžete ladiť strunu, ktorá je na prednej doske. Je to veľmi vkusne spravený cajoník, čo je skvelé, že má masívne, povedzme, 1,5 cm na výšku a čo ja viem, 4 cm, nech to má priemer. Tieto nožičky sú veľmi pevne uchytené, to znamená, že sú prilepené, krásne držia nástroj položený na zemi, nehýbe sa, pevne stojí. Čo je super, je, že má túto protišmikovú podložku, ktoré nie všetky cajony majú. Cena je okolo do 10 eur. Toto je super, že už ho má tento cajon. Čo je doporučeným príslušenstvom rozhodne je nejaký vhodný obal. Ak by ste mali záujem, radi vám ho dodáme. Ja skúsim niečo teda vyľúdiť z tohto nástroja. Je to skvelá vecička skutočne pre akustických gitaristov, pre ich doprovod. Čo ďalej? No, rozhodne doporučujem, ak by ste sa rozhodli pre nejakú väčšiu klubovú akciu, tak nazvučovať tento cajon rozhodne s mikrofónom predu nejakým Shure SM57 a ďalej kopakovým mikrofónom do tohto otvoru vhodne vzdialeného. Predpokladám, že si mnohí ľudia ani nevšimnú, že vlastne sa jedná o zvuk cajonu, nezainteresovaný. Je to dokonalá záležitosť, v štúdiu sa u nás veľmi často nahráva tento nástroj. Podľa mňa skvelá vecička pre každého, kto má záujem byť vhodne sprevádzaný. Pre cajonistov ešte doporučujem používať metronóm, pretože je to rytmický nástroj a veľmi veľa ľudí, čo som sa stretol, má problém s rytmikou. Tak cvičte, hrajte a užívajte si života. Všetko dobré.